Deň 654. Dnes prichádza veľa noviniek z okolia mesta Avdivka. Tu ruské sily zmenili plán útoku v severnej časti regiónu. Až do tohto bodu bola hlavným cieľom ruských síl obec Berdiči, pretože získaním tejto osady by Rusi mohli zaviesť prísnu palebnú kontrolu nad zásobovacími cestami a dostať ukrajinské sily v Avdivke do operačného obklúčenia aj keď niektoré ruské zdroje naďalej tvrdia, že ruské sily prelomili ukrajinskú obranu v Stepove a chystajú sa dokončiť prácu, realita je úplne iná. Bohaté zábery zverejnené ukrajinskou stranou ukazujú, že Ukrajinci pevne ovládajú zem a ničia ruské útočné jednotky v momente, keď prejdú cez kolajnice. Niekedy bojové zábery potvrdzujú, že sa Rusom podarilo dostať k prvým domom ale skrývanie sa v pivniciach nádej, že budú evakuovaní, možno len ťažko považovať za stabilnú oporu. Po tom, čo videli minimálne a ja žiadne zisky v okolí obce Berdiči, boli ruskí veliteľia nútení zmeniť svoje operačné ciele. Skutočnosť je, že Rusi nedávno zamerali svoje úsilie trochu na juh. Bolo jasné, že Rusi sa rozhodli zmenšiť rozsah operácie, pri ktorej sa pokúsili obklúčiť ukrajinské jednotky pretože ich novým cieľom sa stala vlaková stanica Chimík. Táto stanica sa nachádza južne od hlavného ukrajinského opevnenia chemického závodu. Cieľom je posunúť sa pozdĺž obytnej oblasti smerom k centru Avdivky a odrezať ukrajinské sily v južnej časti osady. Úspešný ruský postup v tomto regióne by bol pre Ukrajincov skutočne katastrofálny, pretože všetky ukrajinské zásobovacie cesty sa pohybujú presne cez tento región. Nový ruský plán zmenšiť ich útočnú operáciu tak, aby zodpovedal množstvu dostupných zdrojov je v skutočnosti celkom šikovný. Neznamená to však, že vykonanie bude hladké alebo ľahké. Najväčšou slabinou ruských síl je v tomto prípade ich logistika. Zvolením tohto vektora útoku ruskí veliteľia v podstate prinútili svojich vojakov použiť niektoré z najrizikovejších a najexponovanejších ciest. Cesty sa už medzi ruskými vojakmi stali notoricky známymi, pretože sú pod kontrolou ukrajinských ATGM, ktoré sa nachádzajú v Chemičke a tiež bezpilotných lietadiel. A aj keď ruskí vojaci cestujú pešo, čo je spôsob, akým sa v tomto regióne väčšinou pohybujú, prakticky nemajú možnosť akumulovať sily pred ukrajinskými pozíciami na ľahší a rýchlejší útok. Nemôžu teda kopírovať taktiku, ktorú používali posl železnice. Ukrajinci majú zase k dispozícii hustú obytnú štvrť a malý lesík a sú len 100 metrov od svojej hlavnej základne. Keďže oblasť je vodnou nádržou rozdelená na dve časti, ruské sily otvorili dva smery útoku, smerom k obytnej štvrti a vodnej čerpacej stanici. Pokiaľ ide o stanicu, výsledky boli pre Rusov zdrvojúce, Ukrajinskí bojovníci zo slávnej 110. mechanizovanej brigády zverejnili jeden z najbrutálnejších a najgrafickejších bojových záberov. Keďže ruskí vojaci museli útočiť na otvorenom priestranstve, mnohí z nich sa k čerpacej stanici ani nedostali. Drony ich rýchlo odhalili a začali ich loviť spolu s mínometnými týmami. Výsledkom bolo, že na zemi neležala žiadna neporušená mŕtvola. Pálba bola presná a výbuchy neprežil prakticky nikto. Tí, ktorí prežili, boli aj tak odsúdení na smrť, pretože podporný útok zlyhal. Ruské sily v obytnej štvrti nemohli pre krížovú palbu rozvinúť svoju operáciu, aj keď dosiahli počiatočný úspech a uchytili sa v prvých štyroch hradoch domov. Po zastavení útoku boli ukrajinskí bojovníci zo skupiny Korné premiestnení zo Stepova do tohto regiónu, aby ho vyčistili. Ukrajinci vykonali intenzívny letecký prieskum, identifikovali všetky domy, kde sa Rusi zdržiavali a poslali tank, aby ich zdemoloval. Tank sa dostal do pozície v priebehu niekoľkých minút a v koordinácii s pilotmi dronov, ktorí pomáhali s navigáciou a korigovaním palby, spustili palbu na ruské pozície. Video ukazuje, ako niektorí ruskí vojaci utekajú z oblasti, aby unikli palbe, prípadne úplne opúšťajú osadu. Niektorí ukrajinskí analytici zaujali opatrný postoj a predpokladali, že Rusy sú stále prítomní v prvých dvoch radoch domov, pravdepodobne sa skrývajú v pivniciach. Iní dospeli k záveru, že buď úplne ustúpili, a ak aj nie, ich pozície sú príliš zraniteľné a nestabilné a bez prvku prekvapenia sú tu šance na prienik cez ukrajinskú obranu mimoriadne nízke. Najmä vzhľadom na prázdnu oblasť, ktorú musia Rusi prejsť, kým vôbec začnú útočiť na ukrajinské pozície. Vo svetle vianočnej sezóny pokračuje výpredaj našej kolekcie Solidarity s dvojitými vlajkami. Vypočuli sme si vaše požiadavky a predstavili sme aj mikiny a mikiny s dvojitými vlajkami a práve teraz ich môžete získať s výraznými zľavami. Ak by ste chceli prejaviť solidaritu s našimi dvojitými vlajkami a podporiť našu prácu, teraz je ideálna šanca na nákup. Pozrite si teda odkaz po v popise, nájdete vlajku svojej krajiny a využite túto ponuku pred jej vypršaním. Vašu podporu si veľmi vážime. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrajšej správe.